Ahoj deti, ja som Vicky. Dnes si povieme pekné riekanky. Dievčatko, dievčina, čiaže si? Mamkina, kde bývaš? Za lesom, na tom kopčeku, v malom domčeku. Košíček, dievčatko, čo to máš v košíčku? Jablčko pre babičku. Koláčik pre deduška. Kostičku pre psíka. Mliečko pre mačičku. Zrno pre myšičku. Srnka. Prečo tá srnka tak smutne hľadí? Vieš, mama ju nepohladí. Prišiel strelec, strelil z kuše. Vieš, on bol bez duše. Motýlik, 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 kto ti ranil krídelká? Dievčička neveľká. Chytila do dlaní, zranila pri hraní. Koník. Mama, prečo koník krivká? Vieš, nôžka bolí, pán oddychnúť nedovolí, bičom udiera, lásku predstiera. Sirôtka, dcérka to je sirôtka, nazveme ju Dorotka. Nemá mamku, nemá tatka, ty budeš jej kamarátka. Vtáčik, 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 vypadol si z hniezda, neprijala ti hviezda. Bezradný, bez mami, zatrepe krídlami. Verím, že sa vám riekanky páčili, teším sa na vás na budúce. Ahoj!